Tak stále sme na Buchlové, kešku som nezvládol. Tak toto tu vyzerá. Náš turistický oddiel schádza dole. Danko prvý bez problémov čaká. Sú tu aj iní turisti, bojazliví ako je Andrejka. Tiež je to v pohode došla. Áno, ideme sa ešte pod nami. Rebríky bereme so sebou. Žltá žnáčka, áno, či takto sa ide z Buchlova. Body sú. Ešte jeden turista nado mňou. Pozrime sa, ako to vyzerá hore. Ako sa, tak tady je veľká diera. Padajú listy už aj a pozrime sa pod nami, ale je to už v pohode. Takže ešte moja Andrejka ešte dole ide. Schádza. Kapitulské bralcia boli lepšie, čo Peťa? Neviem, čo boli lepšie. To bolo také úzke, takže sa nedalo nikam ani až toto. Pozrieme sa na nás ešte, ako to tam vyzerá. To stále sme kde si skoro hore boli. Ivan, dačo si strátil. Hej. No asi zober mi to, ak... Ak si to bol ty, nabíjačka a čierna peňaženka. Ja nemám čo. Toto je tvoje? No. A toto? Šnúrka nie, hej, či je to... Neviem. Aha,